Dnes si budeme teda robiť super rýchly arašidový krém s kuracím mäsom. Ja odporúčam dať narýchlo šampiňóny, kuracie mäsko a oblanširovať brokoličku. Dáme tam trošičku mrkvy. Máme rozohriatú panvicu, trošičku oleja a ideme tam šupnúť kuracie mäsko, ktoré sprudka opečieme. Do vriacej vody hodíme brokolicu a necháme ju tam také 3-4 minútky maximálne. Orestované kuracie mäso si odložíme. Pridáme trochu olivového oleja, mrkvu a šampiňóny. Brokolicu už máme hotovú, takže tu si môžeme zobrať šampiňóny. Aj mrkvu máme orestované, aj s troškou soli. Vrátime naspäť kuracie mäso a ideme na tú arašidovú omačku. Ja, keď sa dá niečím kvalitným si uľahčiť, tak si uľahčím. A táto je fakt, že brutálne dobrá. Netreba naozaj ju už dochucovať, že ničím. Dáme trošku horúcej vody, pretože nič nám nesmie výjsť na zmar predsa. No a babi, tieto udon rezance z DM-ky, to je jeden krásny sen. Iba ich dáte na 2 minútky do vriacej vody a môžete podávať. A nezabudnite si recept uložiť, nech sa vám nestratí. Majte krásny deň.